Toto sú zamknuté čanky v Minecrafte a môjim cieľom ich bude odomknúť a dostať sa do endu. Zo začiatku sa budú ľahko odomýkať, budem potrebovať základné veci a po čase budem potrebovať lepšie a lepšie veci. OK ľudia, už sme tu vo svete, tu potrebujem hlinu. Sú tu aj nejaké veci z Create modu, no tak dúfam, že tu ich nebudem mať veľmi veľa tých vecí, lebo ja potom sa nedostanem z toho čanku a to bude veľmi zle. Dobre, ja si tu naťažím pekne takto drevo, aby som si mohol vykraftiť drevený krompáč a potom si naťažím kameň a budem mať kamenné veci. Dobre, ja nám idem zatiaľ naťažiť kameň, aby som si mohol vykraftiť základné kamenné veci. To prečo keď pokladám bloky mi toto napíše do chatu, to čo má znamenať? Ja si viem nastavovať, či nech je deň, tma? Čo? Mne to dá kreatív? O môj bože. Dobre, tak asi na to som nemal veľmi prísť, si myslím. No tak aj ja si ten kreatív použijem, no. Jak sa slep kraftí? Ako sa kraftí slep? To čo je? No dobre, tak ja si idem odomýkať čanky, no, že čo budem môcť. Tu som odomkol so s jedným slebom, tu hlinu a tu mám presne. Dobre, máme 6 čankov odomknutých. Čo je toto? Skade mám toto zohnať? Máme 8 čankov, to je docela dosť dobre. Máme 10 čankov. Ja tu som vyťažil celú hlinu, mám že stack hliny a ja sa idem kopať asi pod zem a dúfam, že tam nájdem niečo, lebo keby, že som tam niečo našiel, ako nehneval by som sa. Počkať, ja som asi našiel jaskyňu. Tu je voda, no tak ja idem smerom k tej vode. Pekne, trafil som vodu. Odomýkam ďalší čank. 24 čankov už mám odomknutých. Trošku naťažím železa a dúfam, že už budem mať dosť železa, lebo mám 31 železa, to mi možno bude stačiť. Ešte 32 durabilitu má. OK, to neviem, či mi bude stačiť. Čím to dám vybiec? Diamanty? Dobre, máme uhlie. To čo je s tým? Dobre, ľudia, ak vám nebude vadiť, ja si dám, počkaj, jak sa to dávalo? Tu, dobre, dal som si kreatív, lebo toto nejde, neviem prečo, zoberiem si polku uhlia a všetko železo a ja si ho dám na normálne ingoty, alebo ja už si dám, nech nemusím kraftiť, takže som mal 31, to je minus 8, minus 7, to je 15, 16, minus 20, 25, 28, 30, 31, to čo sa stalo? Dobre ľudia, ja neverím, my ideme konečne do nedru. To bude asi trošku problém nájsť fortresku. Tu mám 40 čankov odomknutých. Čo mi treba 8 týchto? A áno ľudia, ja som našiel fortresku, ja už. Dobre, nájsť ma enderperlu. Natáčam už asi 3,5 hodiny. Ja za 3,5 hodiny som že našiel fortresku. 98, 99 čankov mám odomknutých. A máme odomknutých 100 čankov. Yes! Ja neverím, že som to dokázal. Ja ako dlho tu ešte mám byť? Ja mám, že zatiaľ 13 enderperly a 8 blaze rodu, lebo blazovia tu nie je proste spawner, oni sa tu random spawnujú a ako môžete vidieť, no tak tam je blaze práve. OK ľudia, už som tu, no tak to som rád a dobre, hačeme oko, no. Prečo sa mi hneď prvé oko rozbilo? Zase ono išlo tu, to je tu kde, alebo ja neviem. Ja idem ešte sa dole kopať a uvidím. Čo? Že? Achievement Ice Fly? Čo? Ja som tu? Čo je za stronghold? Je to som? Ja som teraz cooked, proste, ja neviem čo kde je, však to nepoznám taký stronghold modovaný. Ja som tu zase, ja neviem kam mám ísť, ale tu hrá hudba. Ja neverím, máme portál. Dobre, ja idem po tú terakótu, mne už to jedno, ale máme portál, yes! Dobre, mám ich 8 a mám odomknutý 113 chunk. Ideme toto pekne rozbiť, lebo mi to tu bude trošku vadiť. Ešte jedno oko, ja už som sa zľakol, že je niečo zle, ale máme urobený konečne portál do endu, no tak môj druhý cieľ je splnený. To čo je za end? Čo to má byť? Super, dobre ľudia, ako prepáčte, ale tu tento blok to není reálne ho získať. Tu sa dostanem, dobre, ale tam kde nepôjde, no to ja budem musieť si dať kreatív, to nemám ani na výber. Nemám sa tam ako dostať, ale predpokladám, že už sú všetky veže zničené, no tak ja už ho asi idem iba zabiť a budem čakať, kým on pristane, lebo... A on už pristal, no poď pristaň. Poď zomri. Yes! No nič, ľudia,
je po drakovi? Tak zabil som draka v Minecrafte, kde za každý chunk musím zaplatiť. Video mi dalo veľmi veľa práce, no tak bol by som rád, ak by ste dali like, odber a zvonček, mne tým veľmi pomôžete. Enderman ma zhodil už do portálu, tak zatiaľ ahoj!